Ahojte, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa z mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique. V dnešnom videu si spoločne uháčkujeme takúto elegantnú šatku so zaujímavým slučkovým lemovaním. Šatka je vhodná nielen na chladné a upršané zimné dni, ale určite ju využijete aj v chladnejších jarných či jesenných dňoch, prípadne aj v neskorých letných večeroch. Použitie je teda všestranné. Keďže je háčkovaná z farebnej priadze, dodáva šatke zaujímavý vzor a to slučkové lemovanie jej dodáva štýl. A preto názov marhuľový bosk. Je útulná, hrejivá a hlavne štýlová. Urobte si takúto šatku a očaríte nejedno oko. Dĺžka šatky je 200 cm, tak je dostatočne dlhá na to, aby ste sa do nej zababušili. Šírka šatky narastá od 9 cm do 45 cm spolu so slučkami. Háčkovanie tejto šatky nie je zložité, tak je vhodná aj pre začiatočníkov. Medzi mojimi videami a v linke pod videom nájdete návod aj na háčkovanie slučkového vzoru. A dosť bolo zbytočných rečí. Poďme sa smelo pustiť do práce. Na uháčkovanie budeme potrebovať farebnú priadzu. Ja som si vybrala takúto priadzu. Je to 200 gramové klpko s návinom 350 metrov, obsahuje 80% akrylu a 20% vlny. Ja som použila na túto šatku 320 gramov, čo je 560 metrov tejto priadze, čiže necelé 2 klpka. Uvedený je háčik 5 mm, ja som použila 6 mm háčik, aby to bolo vzdušnejšie. Ďalej budeme potrebovať nožnice, ihlu na zapracovanie, značkovač a samozrejme chuť háčkovať. Tak a môžeme začať. Berieme si priadzu, háčik, urobíme si základné očko a 4 reťazkové očka. 1, 2, 3, 4. Teraz urobíme polodlhý stĺpik do druhého očka od háčika. 1, 2. Čiže polodlhý stĺpik do druhého očka od háčika, do ďalšieho očka polodlhý stĺpik, a taktiež do posledného polodlhý stĺpik. Budeme mať 3 polodlhé stĺpiky. Jedno reťazkové očko, ktoré mi bude slúžiť v každom riadku na otočenie. Otočím. Teraz nebudeme vkladať do vrchu polodlhého stĺpika, ale vždy medzi polodlhé stĺpiky. Takže idem medzi, máme jeden polodlhý stĺpik, znovu medzi, druhý polodlhý stĺpik, a ešte tam máme polodlhý stĺpik a to krajové očko, čiže medzi polodlhý stĺpik a krajové očko pôjde posledný polodlhý stĺpik. Jedno reťazkové očko otočím a znovu vkladáme medzi. Jedno. Teraz dáme 2 polodlhé stĺpiky, pretože potrebujeme rozšíriť šatku, čiže máme jeden a ešte do toho priestoru urobíme ešte jeden polodlhý stĺpik a taktiež do posledného priestoru polodlhý stĺpik. Znovu reťazkové očko na otočenie otočím. Teraz budeme vkladať po jednom polodlhom stĺpiku medzi. Čiže nevkladám na vrch, ale vkladám medzi polodlhé stĺpiky. Čiže budeme striedať zase riadky, kde budeme pridávať a robiť po jednom polodlhom stĺpiku. Teraz ideme v tomto riadku pridávať, takže polodlhé stĺpiky, druhý a teraz dáme 2 polodlhé stĺpiky a ešte urobíme jeden polodlhý stĺpik do posledného priestoru. Jedno reťazkové očko otočím a po jednom teraz v tomto riadku vždy vkladám medzi polodlhé stĺpiky. Sa nám vytvorí taký pekný zaujímavý vzor. Čiže po jednom. Jedno reťazkové očko a tu vidíme, ako sa nám tie polodlhé stĺpiky pekne ukladajú. Ďalej budeme striedať riadok s priberaním a riadok po jednom polodlhom stĺpiku. Keď budeme priberať, robíme po jednom, potom urobíme 2 a ešte jeden krajový polodlhý stĺpik a zase naspäť pôjdeme po jednom polodlhom stĺpiku. Pokračujeme ďalej tak, aby sme dosiahli 45 očiek.
Keď máme hotových 45 očiek, čiže vystriedali sme riadok s priberaním a riadok po jednom polodlhom stĺpiku, dosiahli sme teda 45 očiek, tu na kraj si dáme značkovač, aby sme vedeli vlastne, kde sme skončili. No a idem zrátať, či mám aj ja 45 polodlhých stĺpikov. Takže ideme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, čiže máme 45 polodlhých stĺpikov. Pokračujeme ďalej a teraz si urobíme riadok po jednom polodlhom stĺpiku do každej tej medzere. Takže ideme ďalej, čiže robím po jednom polodlhom stĺpiku až na koniec. No a prišli sme na koniec, ešte jeden polodlhý stĺpik vlastne do toho priestoru medzi reťazkové očko a polodlhý stĺpik, jedno reťazkové očko otočím. Teraz si začneme uberať, takže urobím si jeden polodlhý stĺpik do prvej medzere a teraz urobím dva polodlhé stĺpiky spolu, čiže jeden nahodím, prevlečiem, na háčiku mám 5 očiek, prevlečiem cez všetkých 5 očiek. No a ďalej pokračujem po jednom polodlhom stĺpiku až do konca riadka. No a prišli sme na koniec, ešte posledný polodlhý stĺpik, jedno reťazkové očko otočím. V tomto riadku budeme robiť po jednom polodlhom stĺpiku až do konca riadka. Takže vkladám medzi stĺpiky a po jednom polodlhom stĺpiku. No a prišli sme na koniec, teraz tu máme tie spojené, takže pozor okolo, polodlhý stĺpik a ešte jeden polodlhý stĺpik na koniec. Jedno reťazkové očko otočím a ideme znovu zužovať, takže krajový polodlhý stĺpik. A teraz dáme dva polodlhé stĺpiky spolu. Takže jeden, hop, druhý, 5 očiek na háčiku a prevlečiem cez všetkých 5 očiek. No a pokračujeme ďalej zas po jednom polodlhom stĺpiku až do konca riadka. Nezabúdame na to, že vkladáme háčik medzi polodlhé stĺpiky. Tak sme si ukázali, ako budeme uberať, čiže budeme pokračovať ďalej a striedať riadky s uberaním a po jednom. Toto sú miesta, kde sme uberali. Čiže krajový polodlhý stĺpik uberieme po jednom polodlhom stĺpiku a pokračujeme ďalej. Čiže striedame riadky. A musíme sa dostať vlastne až, aby nám zostali 3 polodlhé stĺpiky, čiže 1, 2, 3. Čiže pokračujeme ďalej po jednom polodlhom stĺpiku a nezabúdame každý druhý riadok uberať. No a prišli sme na koniec, jedno reťazkové očko otočím, jeden polodlhý stĺpik, 2 spolu, 1, druhý, cez všetkých 5 očiek a ešte jeden polodlhý stĺpik, čiže nám už zostali 3 polodlhé stĺpiky, jedno reťazkové očko otočím a ešte si prejdem jeden riadok po jednom polodlhom stĺpiku, jeden, druhý a ešte tretí, čiže sme skončili s 3 polodlhými stĺpikmi. Priadzu nestriháme, ale si to natočíme bokom, urobíme jedno reťazkové očko, pretože si to ideme obháčkovať slučkovým vzorom. Takže hneď do tohto prvého očka, čiže vlastne okolo polodlhého stĺpika urobíme 2 krátke stĺpiky. Okolo ďalšieho urobíme 1, okolo ďalšieho 2 a budeme striedať jeden krátky stĺpik a 2 krátke stĺpiky a takto si to prejdeme až do konca. No a prišli sme na koniec, 2 krátke stĺpiky a ešte do posledného jeden krátky stĺpik. Jedno reťazkové očko otočím. No a ideme si robiť slučky. Nebudem priadzu držať teraz týmto klasickým spôsobom, ale si ju chytím takto, že prstám popod priadzu a ideme hneď do tohto prvého očka. Vložím háčik, idem ponad priadzu, zoberiem si takto popod prst túto priadzu, prevlečiem,
Na háčiku mám 2 očka a prevlečiem cez obidve očka, čiže klasický krátky stĺpik. Znovu do ďalšieho očka ponad priadzu, zoberiem, prevlečiem a dokončím krátky stĺpik. A znovu vložím háčik ponad priadzu, zoberiem popod prst, prevlečiem a dokončím krátky stĺpik. Takýmto spôsobom si to prejdeme až do konca riadka. Presný návod, ako robiť tento slúčkový vzor, nájdete v linke pod videom. Takže pokračujeme ďalej a do každého očka robíme slúčku. Takže takto nám to vyzerá, takto sa nám tvoria slúčky. Budeme pokračovať ďalej, čiže tento riadok si dokončíme so slúčkami. Nezabúdame na začiatku vždy reťazkové očko. Ďalší riadok si spravíme po jednom krátkom stĺpiku, potom si urobíme zase slúčkový riadok, znovu po jednom krátkom stĺpiku, slúčkový riadok a ukončíme vlastne riadkom s krátkými stĺpikmi. Čiže nakoniec budeme mať 3 riadky so slúčkami a posledný riadok po jednom krátkom stĺpiku, aby sme slúčky zafixovali, aby sa nám nekrútili ďalej. Takže pokračujeme ďalej. Po ukončení zašijeme konce. Tak, a šatku so slúčkovým lemovaním marhuľový bosk máme hotovú. Stačí si ju už len správne doladiť s oblečením a pyšne vykročiť do ulic. Verím, že sa vám podarila a bude sa vám výborne nosiť. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, pretože ten vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. Majte sa pekne a vidíme sa na budúce pri ďalšom zaujímavom projekte.